Zdravím všetkých kentaurov, moje meno je Merkesis a vítam vás u úvodného videa z privátneho serveru Atomej Metin 2 a je to taká informačka, ktorej vám poviem, že čo budem točiť a ukážem vám moje postavy na tomto privátnom serveri Metin 2 Atomej. Tak, prvé by som začal mojim variorom, ktorý si mám dovoliť, že je najlepší povedať. A mám tu full PvP equip, ako môžete vidieť, nie som žiadny štítár, full PvM equip, takto. Plody života to vám pridávajú hodnosť o 2000, mám tu Rosy, potom tu mám čierneho leva, ktorý má stál 300 dia, možno trocha predražené, ale je to v pohode. Pridáva 600 síly. Mám tu na predaj nejaké zelené dia a dračie šupiny, keby ste chceli. Stačí len napísať na XX Merc Drop XX. Ďalej by sme pokračovali mojim ninjom, takže ja to strihnem a o chvíľku som tu. Čakať. Dobre, takže ako druhého tu máme môjho ninju, ktorý má základný taký PvM equip, ako je tieto díky, helma, BSko, štít. Je to celkom pôjde PvM equip. Potom tu máme PvP equip. Tak, tento PvP equip mám na útoky, na varovi som mal na obrany. Tak ako si môžete všimnúť. Tu mám luk. Mám preto ženu, pretože rýchlejšie strieľa z luku, aj rýchlejšie seká. Takže určite by som vám to odporučil. Mám tu úplne epického koňa, ktorého v niektorom gameplayi ukážeme, ako sa získava. Možno to už niektorí z vás vedia, ale úplne rýchlo sa na ňom bojuje. Tak a myslím, že z tohoto ninju je to všetko. A my by sme sa mohli presunúť na nášho suru. Tak sme tu späť u môjho suru a mám tu PvM veci také základné, mám tu jedák, veci na suru. Potom tu mám pripravené niečo do budúcnosti, túto helmicu, tu môžem použiť, dobre, fail trochu. A tu mám tento žlutý pancier plus 9, takže tento ani nepoužívam, lebo mám tu s kameňom plus 9. Tu mám pavúčiu čepeľ, pirátsky meč, modrý pancier. Celkom pôjde tento súra, dneska som ho začal, no pravdepodobne včera. Tu mám nejaké expáky, tu mám nejaké veci tie ako čo trocha príšery, kde sú, niekde to môžem natočiť a tak. Toto neviem ani ako presne má hodnotu, ale myslím, že to je celkom pekné. Tu je zvon orchidei, tu ešte kameň mám plus 9. Tu mám svitky opravy a tu mám, keby som chcel točiť, tak tu mám bonusy. Dobre, takže toto je z Atomej všetko a chcel by som vám ešte povedať, že ohľadom tej informačky, takže ja určite budem točiť tento Metin Atomej, privátny server. Potom budem točiť Minecraft, pokiaľ budete mať záujem, Blood Moon, čo je niečo ako SF Game, World of the Warcraft, alebo Votlk. Inak povedané, z serverov Anathema a Twinstar budem točiť BGčka, Dungy, alebo tak niečo. A myslím si, že z tohto úvodného videa je to všetko, takže ďakujem za vás čas, čo ste strávili pri tomto videu. Dúfam, že sa vám páčilo a môžete zanechať like, odber, poprípade dislike a do komentu napísať, čo by som mohol zlepšiť. Ďakujem, čau.